Priatelia, sociálna poisťovňa má novú apku, tak si ju rýchlo stiahnite. Ja už som tak urobil. Samozrejme, predtým musíte mať aktivovaný tzv. Elektronický účet poistenca, ale aj s tým vám vieme pomôcť, či už na call centre, alebo v nejakej pobočke sociálnej poisťovne. Mimochodom, takých ľudí, ktorí už majú aktivovaný tento elektronický účet poistenca, je 460 000. Čo sa z neho dozviete aj z tej svojej novej apky? Napríklad to, v akom stave je vývoj vášho dôchodku. Viem, že ešte pracujete, ale možno vás to zaujíma. Či máte evidované alebo neevidované obdobia všetky zarátané a podľa toho sa môžete naďalej správať, či chcete zmeniť alebo nezmeniť zamestnanie. Viete sa ďalej dozvedieť aj napríklad to, aký je vývoj vašich dávok, napríklad v akom stave je vaša PNK a od 1.4. budúceho roka v akom stave je elektronické materské alebo tehotenské. Všetky dávky, ktoré sa týkajú sociálnej poisťovne, si už nájdete v tejto mobilnej apke. Jednoducho dáte mobil do vrecka, ako keby ste tam schovali celý život. Od dávok, cez rôzne odvody až po dôchodok, všetko v jednom mobile. Takže šup, utekajte, stiahnite si to, pretože sociálna poisťovňa ide za vami, nie vy za ňou. Sociálna poisťovňa sa vám dostane do vášho najpoužívanejšieho a najosobnejšieho aparátu, teda do vášho smartfónu.